Na začiatku sa vám priznám s dvoma vecami. Jednak som fakt očakával väčšiu časť, takže budeme mať z toho zjavne len taký workshop. Je nám dostatočne počuť aj vzadu. A jednak chcel som mať dnešnú prezentáciu o mnoho menej orientovaní produktovo, sústrediť sa len na tú myšlienku, ale v tomto prípade si myslím, že budeme musieť do tých našich produktov zaprnúť trošku viacej, lebo určite si hovoríte, čo tá SPĘťka s tými balancermi nám pri tom BDI-ku chce ukazovať, ako nám pomôcť chce. Áno, 80% ľudí poznáte SPĘťku ako load balancing company. My sme sa však za tie roky posunuli sme sa hlavne do tej sféry security. Je tu nejaký výskum, ktorý ukazuje, že kam sa vlastne posunul aj trh požiadavky na rýchlosť a optimalizáciu a load balancing, kde sú už dávno za nami a ide to do sféry security. Tam sa posunula aj pre BDI vám vieme zabezpečiť nielen delivery a rýchlosť a optimalizáciu, tak ako ste u tých našich produktov naučení, ale skutočne vieme pokryť komplexne a kompletne tie požiadavky, ktoré od VDI-ka očakávame. Včera som mal na túto tému jeden veľmi zaujímavý meeting jednej nemenovanej veľkej bankovej inštitúcii. Nemám k tomu potom dať ďalšie detaily. Čo vlastne očakávame od deploymentu BDI, Vue, Workspace a tak ďalej? V prvej rade, aby bolo možné pripojiť sa v princípe z akéhokoľvek zariadenia. Laptop, tablet, mobil. Áno, podporujeme drvivú väčšinu operačných systémov. Windows, macOS, Linux, iOS, Android, Windows. Symbian. Ďalšia požiadavka, keď sa bavíme o security, zistiť, z akého zariadenia sa vlastne ten užívateľ snaží pripojiť do tej vnútornej infraštruktúry poskytované cez BDI. My to voláme endpoint inspection. A ten produkt už sa blíži ku security, ktorý toto všetko zabezpečí, vie sa volá Access Policy Manager. Viete veľmi dobre, že keď sa náš operačný systém inštaluje, tak sa nainštaluje komplet všetko, ale licencia hovorí o tom, aká funkcionalita bude spojaznená, tak v tomto prípade sa dá spojazniť Access Policy Manager, ktorý slúži na autentifikáciu, autorizáciu a accounting. Vie urobiť aj SSL VPN. A tento produkt na trhu máme už 4 roky. Málo kto z vás to nejde. Kvôli tomu to bude musieť orientovať trošku viacej na produkt. Jednou z tých funkcionality je, spomínal som už, endpoint inspection. Vieme zistiť, z akého zariadenia sa užívateľ pripája. A na získanie niektorých informácií samozrejme je nutné mať nainštalovaného nejakého agenta. Na získanie iných informácií ten agent nutný nie je. V prípade Windowsu vieme ísť až do hĺbky, že zistiť, aký je tam BIOS, alebo napríklad vieme zistiť sériové číslo matičnej postavy. Znamená, pre svojich spolužívateľov si viete zabezpečiť, že určitým službám vodnúčitým, tým najcitlivejším, sa skutočne dostanú len z firemného zariadenia, kde je zabezpečená tá najvyššia bezpečnosť. Aby bol spojazný antivírus. Aby antivírová databáza nebola staršia ako X. Poznáte to samozrejme z produktov, myslím si, že je to
Velmi důležitý singl, ten single mainstream nám zase vie zabezpečiť náš produkt ďalší, ktorý sa volá Global Traffic Manager. Pod Global Traffic Managerom si viete predstaviť inteligentný DNS server. Chcem mať len jedno vdi.firma.cz a chcem, aby táto služba bola dostupná stále. To znamená, mám spojatnú aj disaster recovery data. Tedy Global Traffic Manager pod týmto fully qualified domain name na definované tretí zdravé. Jedna z data centra A, druhá z data centra B. Bčko samozrejme môže byť ako disaster recovery. A aktívne si monitoruje už Global Traffic Manager ako DNS server si aktívne monitoruje dostupnosť služby na týchto výdajách. Znamená v prípade výpadku, monitoring to zistí automaticky a začne užívateľov posúvať do druhého datára. Vie to urobiť aj na základe topology, že užívateľov pošle do geograficky najbližšieho, najrychlejšieho, alebo do toho, kde je najmenej konkurentov. Limitácia aj u nás a samozrejme aj na view 1 počet konkurentov užívateľov. Toto si GDPR samozrejme zistiť vie. A vie to začať rovnomerne rozložiť aj cez pudy. Aj cez jednotlivé tlakové ceny. Username persistence. Užívateľ ukončí prácu a zmení zariadenie. Keď sa prihlási z toho zariadenia iného, tak vlastne začal tam, začína tam, kde skôr skončí. Podľa mňa veľmi dôležitá. A samozrejme PC over IP proxy, kde vieme urobiť aj SSL upload. Samozrejme, keď sa užívateľia prihlasujú z internetu, nepošleme ich tam čistým PC over IP, vieme ho zabaviť do SSL. PC over IP chodí UDP. Vtedy sa pýtate, aké SSL plánuje, to DTLS. Znamená UDP over SSL. To nepodporované. Myslím si, že som to tak skrátke vysvetlil celkom jasne. Áno, tá F5-ka už nie je len bold balance. Access policy manažerom viete si vlastne pokryť všetky požiadavky na security, autentikáciu a autorizáciu v komplet celom VDI. A viac menej štandardná situácia neplatí to len v prípade VDI-ka alebo VIEW. A toto bola presne aj debata, ktorú sme mali v tej bankovej inštitúcii včera. Ako nám s týmto viete pomôcť? Zariadenie je tam na náš vkus trošku veľa a zdá sa nám to veľmi komplexné. A čo odpoveď bola? Konsolidujte. Zjednodušite si environment. Operačného hľadiska a chlapci budú mať viac hľadí. A samozrejme znižite si aj náklady, aj capexové, aj opexové. Nie je to len marketingový slide. Dostávali sme otázky, či vieme dokonca nahradiť view secure server. Áno, access policy manager ho vie nahradiť server. Alebo by urobiť jeho opi. Dostali sme otázku na PC over IP. Áno, samozrejme aj SSL tom, ako som už spomínal skôr. Dostali sme otázku na workspace, či pre workspace vieme urobiť radius autentikáciu.
nie som až taký VMware-kový expert, takže keby som nepovedal celkom pravdivú informáciu, tak na opravce. A Workspace, že vraj nepodporuje rádius autentikácie. My sme odpovedali, samozrejme, Access Policy Manager, čo sa týka autentikácie, podporuje všetky známy, ktoré sa používajú. Štandardne Radius, LDAP, Active Directory, TACAXPLUS, NTLM, HTTP, Kerberos, RSAčko, SAMO, všetky pojednosti. A vieme urobiť aj single sign-on. Samozrejme, vieme ho tam urobiť. Keď som dostal otázku na Workspace, či vieme urobiť len radius autentikáciu, tak moja odpoveď bola, aj ten Workspace server tam nemusí byť. Keďže Access Policy Manager vie slúžiť ako plnohodnotná SSL VPN gateway, tak tá funkcionalita, ktorú má Workspace, je už APM uzabudovaná. Takže opäť je to o jednoduchšom environmente a o centrálnej správe jednotlivých prístupov. A samozrejme, pokiaľ si myslíte, že chcete zostať pri tej starej infraštruktúre a využijete vlastne len tie klasické feature, ktoré F5-ka má s local traffic manažerom, nie je možný, jasne, aj ten najjednoduchší deployment, ale opäť zdá sa mi, že zariadení by to mohlo byť usobnené. Vieme to konsolidovať, samozrejme, na jednom boxe u nás, vie tie funkcionality a vie tých softwareových modulov bežať na raz viac. Viem si na jednom železe spojazniť aj local traffic manager na offload, load balancing, dostupnosť a aj access policy manager, ktorý mi vie zabezpečiť všetky veci na autentikáciu, accounting, detailný reporting. Môže mať jednak už z APM-ka, alebo samozrejme dá sa to aj na nejaký externý CM server posielať, kde si tie jednotlivé eventy viete porovať. Veľmi dobrá správa je, keďže požiadavek na tú funkcionalitu alebo na tie jednotlivé konfiguračné kroky je ich veľmi veľa. Na F5-ke to môže byť dokonca automatizované, vytovalané aj. Vtedy len vy specifikujete pri tej konfigurácii, ktorú funkcionalitu použiť chcete, na akých IP-kách sa nachádzajú tie backend služby, ako autentikácia a view connection, servers a tak ďalej a tak ďalej. A vie sa to celé nakonfigurovať automaticky. Ten IE template dokonca môže mať aj ochranu proti zmenám, my to voláme strict updates. Keby náhodou v tej konfigurácii chcel niekto urobiť zmenu, tak ho upozorní, že zmenu je nutné urobiť v template. Takže je to aj ochrana proti nežiaducim konfiguráciám. Som to prešiel pomerne rýchlo. Skutočne aj pre Vue, VDI a pre ten Workspace tá F5-ka vie vám skonsolidovať, zjednodušiť ten environment, dať všetky tie požadované funkcionality. To obmedzenie ako Workspace nevie radius autentikáciu, na mne to je. Alebo bola otázka, viete potom rozlíšiť, že odkiaľ sa ten užívateľ pripája a podľa toho potom ponúknuť, že kam, ku akým službám dostane prístup, samozrejme. Ďalšia otázka, keď sa budú pripájať užívateľia z internetu, vieme urobiť dvojfaktorovú autentikáciu, samozrejme.
komplet celý ten prístup, autentikačný, autorizačný, alebo aj ten kontrolný, tá endpoint inšpekcia, sa dá krásnym vývojovým diagramom nakresliť. Takže plne, flexibilne si môžete určiť, ktorí užívateľia za akých podmienok budú na ktoré služby vyspočiť. Mojej strany v krátkosti toľko. Pokiaľ máte nejaké otázky, tak sem si, že tu bola nejaká diskusia. Slyšel jsem před chvilkou, že všude software, děver, hardware přestává výběžky a pozadí, tak jaká je vaše pohled na to, na tu super hardware, bezpečnost, tak nějaký pohled v tuto směru, jak je vaš pohled na to, na to, na to, na to, na je to trošku komplexnejšie. Poviem z mojej skúsenosti, niekde v DMZ-ke samozrejme požiadavka je, aby tie služby bežali na extra dvery, ale pritom všetky VLANky sú v jednom switchi. Znamená, môj pohľad na to je taký zvláštny. Že čo vlastne o tej bezpečnosti očakávam? Samozrejme, že či viac tých komponentov tam je, tak sú nielen zraniteľnejšie na funkcionalitu, ale samozrejme sú zraniteľnejšie aj na bezpečnosť. Pokiaľ tam ten hypervisor nie je, tak mám zraniteľný len samotný operačný systém. Pokiaľ tam ten hypervisor mám, tak mám zraniteľný operačný systém aj hypervisor. Som ochotný, alebo je toto akceptovateľný, nenazýval by som to risk. Je toto akceptovateľný prístup, nielen z hľadiska bezpečnosti, ale aj z hľadiska operačných procesov, nákladov, správy. Je akceptovateľné, že na sieťovej úrovni tie služby mám oddelené len VLANkami, ale DMZ-ke ich chce mať na extra hardvery. Z ktorej strany, ako sa na to pozeráme? Znamená odpoveď. Ďakujem. Výsledný na to, že možná rizikové, že lepší slovo je přístup, to je za pohrema dnešní téma virtualizace. Virtualizace v mnohých ohľadoch má obrovské výhody. Samozrejme, aj my tie naše riešenia ponúkame virtualizované. Jedným z podporovaných hypervisorov samozrejme je VMware. Firma moja to nebude mať ráda, ale ja si myslím, že to je najlepší hypervisor, aký tu je momentálne na tejto planete, takže môže to všetko, tá celá funkcionalita bežať aj vo virtuálnom prostredí. A samozrejme aj tie naše boxy sa dajú virtualizovať. V DMZ-ke mám jeden hardware, rozdelím si ho hypervisorom, štandardná vec, na niekoľko častí a tá jedna inštancia mi obhospodaruje prístup internetu do DMZ-ky, druhá virtuálna inštancia z DMZ-ky dovnútra, štandardný deployment. Je toto ten môj požadovaný prístup? Pokiaľ je, tak je to OK. Áno, chcem to tak, vtedy je mojou úlohou to aj z toho bezpečnostného hľadiska samozrejme zabezpečiť. Kybernetický zákon je teraz ponúku. Ja som osobne veľmi zvedavý, ako bude uplatňovaný, ale to je iná. Takže tak je to s tou bezpečnosťou. Dostávam otázku, áno, pri týchto záležitostiach bezpečnosti, aj pri Access Policy manažerovi, aj pri ASN-ku, čo je náš ten aplikačný firewall. A dostal som ju dokonca aj pri load balancerovi, že tým pádom ten admin mi bude do toho všetkého vidieť, že tu robíte SSL offload, tu bude mať
človeka, ktorý... A ja na takúto vec povedám, máte network firewall? Samozrejme. A máte admina? No jasne, že máme admina. No ten môže ho otvoriť na všetky porty, na všetky IP. No to by predsa neurobil. No tak toto neurobí ani ten admin toho konsolidovaného security riešenia. To je zase ten ďalší pohľad na tú security, že chcem si to skutočne takto centralizovať. Z operačného hľadiska sa tam tie výhody zdajú byť veľmi veľké. Prináša to iné výzvy, alebo ako to bol nazvať, z hľadiska bezpečnosti. Opäť s APM-kom si to viem rozdeliť na jednotlivé segmenty, prístupy a proste tento admin sa stará len o túto časť služby. Tento admin sa mi stará o iné časti. Stále aj ten box, ale aj tá celá služba, ale potrebuje nejakého hlavného admina, ktorý tých menších adminov bude spravovať. Takže aký prístup to? Čakal som, že tie otázky nebudú na funkcionalitu, ale viacej na moc z tejto oblasti. Chýba vám to nejaká funkcionalita? Ten Horizon View 6 používa už niekto z vás? Zatiaľ málo, áno, niekde zatiaľ taká. Viete ma trošku prestávať.